Ahojte, volám sa Martin Seman a som z Rajten kancelárie Visual Real. V tomto videu si prejdeme marketing pri predaji nehnuteľnosti v troch krokoch. Prvý krok je inzercia. Pri predaji nehnuteľnosti potrebujete, aby každý klient, ktorý hľadá nehnuteľnosť, vašu ponuku našiel, nie už sa rozhodne hľadať kdekoľvek. Preto inzerujeme na 10 najnavštevovanejších portáloch a mnoho ďalších. Inzerát musí byť aktualizovaný každých pár dní na všetkých portáloch a bez systému, za ktorý si realitná kancelária platí, to bude náročné. Topovanie je takisto dôležité, ale nákladné. Je dôležité vedieť, kedy a kde sa topovanie oplatí. Druhý krok je prezentácia nehnuteľnosti. Ponúk je veľa a musíte zaujať kupujúceho, aby si váš inzerát otvoril a dohodol obliadku. Prezentácia nehnuteľnosti musí ukázať všetky prednosti a potenciálne možnosti vašej nehnuteľnosti, ale zároveň sa nesmie líšiť od reality. A ako to robíme my? Fotografie vypracovávame s profesionálnym fotoaparátom a širokouhlým objektívom. Pôdorys vypracovávame pri každej nehnuteľnosti, pretože dobre znázorňuje dispozičné možnosti. Pôdorys môže takisto graficky zaujať. Vo vizualizácii sa snažíme ukázať rôzne možnosti dispozície či rekonštrukcie, aby si kupujúci vedeli predstaviť, ako by nehnuteľnosť mohla vyzerať. Vizualizácia je vhodná hlavne pri nehnuteľnostiach v pôvodnom stave. Dron je súčasťou našej výbavy, vhodný je najmä pri predaji domov a pozemkov. Video so širokouhlým objektívom, s ktorým máte pocit, že sa nachádzate priamo na nehnuteľnosti, dobre odprezentuje nehnuteľnosť a zároveň vám na obliadku chodia už len klienti, ktorí majú o nehnuteľnosť skutočný záujem. Tretí a posledný krok sú obliadky nehnuteľnosti s klientom. Obliadka nehnuteľnosti je často nesprávne interpretovaná. Úlohou maklera nie je len poukazovať na výhody nehnuteľnosti. Maklér si pri nábere nehnuteľnosti prechádza aj výhody, ale aj nevýhody. Zo skúsenosti dobrý maklér vie, čo zvykne ľudí odradiť. Pripraví si riešenie na každú situáciu a ako náhle vidí na klientovi, že mu niečo prekáža, vie mu ihneď ponúknuť riešenie aj s cenovou kalkuláciou. Tak vidí kupujúci možnosti a nie nedostatky. Viac o nás sa dozviete na našej webovej stránke www.visualreal.sk alebo priamo na našom telefónnom čísle. Tešíme sa na vás.